Toto je Sol de Janeiro, je to nádherná pistáciová, karamelová, sladká, prenikavá vôňa. A ak sa vám veľmi páči a nechcete za ňu platiť veľa, tak vám prezradím teraz jeden veľmi podobný produkt, ale o dosť lacnejší. Je to vlastne krém na telo, na zadok, na také spevnenie. Vonia nádherne. Ja mám toto 50 ml balenie, čiže o niečo väčšie balenie od tohto. 75 ml stojí 21 eur. Ak by ste ale chceli ušetriť, toto je pistáciová rada od značky Farmacy. Je to krém na telo, má to takú maslovú konzistenciu, je to takéto tuhšie. Toto vonia veľmi podobne ako práve táto rada od Sol de Janeiro. To pistáčio macaron. Toto vonia ešte viac po pistáciách ako toto. Aj vonia sladkého karamelu, mandlí. Toto je obrovské balenie, má to 250 ml a stojí to okolo 17 eur. Ak by ste chceli zľavu, tak si môžete ešte aj aktivovať zľavu a vtedy to tam stojí nejakých, myslím, že 13. Vonia to fakt nádherne, dajte si to na telo, potom trošičku to zmení ako keby tú vôňu, intenzitu a prispôsobí sa vám to. Je to takéto masievko. Nevpíja sa to úplne rýchlo, ale stačí takto trošku pomasírovať a máte to tam. Krásne to hydratuje pokožku a vonia to naozaj na nerozoznanie. Ak máte radi také sladké, prenikavé vône, tak vám určite odporúčam vyskúšať túto pistáciovú radu.